A kde? Po urážkach prišli ústupky. Naťahovačky pravicových strán okresov v parlamente sa končia. Policajti hliadkujú pri školách, únosy strašia detí, rodičov aj učiteľov. Pravdepodobne sú otrasení. Muž tam na motorke strieľal do detí. Deti vraj sexuálne zneužili iba 10-ročné dievča. Pohlavný čin sa stal včera za bieleho dňa v Košiciach. S takýmto šokujúcim prípadom sa na Slovensku doteraz nestretli odborníci. Chlapci, ktorí mali 9, 11, 13 a 15 rokov, Havo, kde je Havo? a ťahali do krikov. 5 chlapci znásilnili iba 10-ročné dievča na jednej z najfrekventovanejších ulic v meste. Oproti mestskému magistrátu a veľkému nákupnému centru. Ráno o 8, keď sa ľudia chystali nakupovať. V tomto prípade Kde je Havo? český vyšetrovateľ začal trestné stíhanie pre zločin znásilnenia. Z uvedeného skutku obvinil 15-ročného chlapca. Za tieto kríky ju stiahli, dvaja jej mali držať ruky, ďalší ju vyzliekali. Údajne ju všetci 5 znásilnili. Ten najmladší mal iba 9 rokov. Nám sa dnes podarilo s 15-ročnými dievčatka. Ovaná sa s 7 súdnicami.